Rok 2018 je za nami a začíname rokom 2019, ktorý nám všetkým priniesie kopec nových zážitkov, skúseností, príbehov a spomienok, ako osobných, tak aj tých z futbalového prostredia. Ako to už býva zvykom, aj rok 2019 bude plný gólov, osláv, titulov a krásnych športových udalostí. V tomto videu sa pokúsim urobiť predpoveď na rok 2019. Čo sa stane, kto uspeje, kto prestúpi, alebo aj to, kto vyhrá napríklad zlatú loptu. Bude toho hodne. Moje meno je Vilko a vítam ťa pri novom videu na kanáli Fotbal Netradične TV. Pohodlne sa usaďte a ideme na to. Všetky predpovede som si očísloval od najväčšieho čísla po najmenšie aj podľa dôležitosti a významnosti daného typu. 50. predpoveď, posledná, respektíve prvá, bude patriť slovenskej lige. Aktuálny ročník vyhrá bezproblémovo Slovan Bratislava. Náskok je veľký, neposerú to, no v Lige majstrov zas vyhoria a nepostúpia ani do posledného vyraďovacieho kola. 49. predpoveď, aj napriek všetkým špekuláciám a končiacej zmluve, Aaron Ramsey nakoniec podpíše zmluvu v Arsenale a zotrvá na Emirates Stadium. V klube zotrvať chcel, ako sa aj sám vyjadril a to bude rozhodujúce. Predpoveď číslo 48. Tentokrát ideme do Českej ligy, ktorá je vyrovnanejšia ako tá slovenská, no aj napriek tomu si tipnem víťaza a tým bude Slavia Praha, ktorá dokáže v tabuľke preskočiť Plzeň. Viem, že tu máme prevažne českých fanúšikov, tak svoju predpoveď napíše do komentára. 47. predpoveď. V tomto roku nebude pokorená najvyššia prestupová čiastka za hráča. Doba sa zmenila, ale tú cifru toho roku nezlomia. Ani Šejkovia, ani Američania, ani Pérez. 46. predpoveď. Wolverhampton v debutovej sezóne v Premier League skončí na fantastickej 7. pozícii. Na prvú veľkú šestku to stačiť nebude. Tá ostane neporušená. Nuno Espirito Santo však odvedie parádnu robotu. 45. predpoveď. Tottenham získa konečne trofej. Nebude to však ani titul v Premier League, ani Lige majstrov. Skôr mám na mysli niečo pohárové. Ak to nebude ani tento rok, tak ja už vážne neviem. Tottenham je nadúpaný poriadne. 44. predpoveď. AS Monaco, aktuálne až 19. tým francúzskej ligy, sa udrží v Ligue 1. Skončí však v druhej polovici tabuľky a bude šťastné. 43. Legendárny Francesco Totti sa stane novým manažérom svojho AS Rím a doplní tak novú generáciu bývalých hráčov, z ktorých sa stali manažéri. 42. predpoveď. Henry, taktiež bývalý hráč Monaka, si však svoje miesto neudrží a z Monaka poletí. 41. predpoveď. Najlepším strelcom Ligue 1 v tejto sezóne sa stane najväčší futbolový talent na svete Kylian Mbappé. 40. predpoveď. Mourinho sa vráti k trénovaniu, klub si netipnem, ale bude to návrat do Talianska, kde si so svojím futbalom príde na svoje. 39. predpoveď. Florentino Pérez bude stavať svoje nové Galacticos. To je všetkým jasné, keďže výsledky Reálu nie sú veľmi pozitívne, no a na prestupy minie dedo Pérez počas tohto zimného a hlavne letného prestupového obdobia viac ako 250 miliónov eur. Pri dnešných sumách určite. 38. predpoveď. Prestavbu bude robiť aj Bayern, tam čakám trošku menšie cifry, každopádne pôjdem do presných mien. Bayern posíli Kai Havertz z Leverkusenu a Benjamin Pavard zo Stuttgartu. Za mňa tutovky. 37. predpoveď. Najlepším strelcom série A nebude nik iný ako jeden z dvoch najlepších hráčov na svete, Cristiano Ronaldo. 36. Ostávame v Taliansku. Gennaro Gattuso už viac nebude manažérom AC Milano, ktoré sa v tejto sezóne prebojuje v úvodzovkách pre nich len do Európskej ligy. 35. Prestupové špekulácie sú obrovský hnus a neprekvapia ani teraz. Ronaldo sa zas aspoň podľa jedného denníka bude chcieť vrátiť späť na Old Trafford. 34. predpoveď. Najlepším strelcom Bundesligy sa stane poľský zakončovateľ Robert Lewandowski. Leva sa nakopne a dvojgolovú stratu rýchlo doženie. 33. predpoveď. Dvaja supertalentovaní futbalisti z Ajaxu, De Jong a De Ligt, prestúpia. To asi nikoho neprekvapí. No obaja podľa mňa skončia na Camp Nou. 32. predpoveď. Plzeň sa v Európskej lige prebojuje cez Dynamo Záhreb a jej púd sa skončí až vo štvrťfinále. Myslíte si, že je to reálne? Napíšte mi. 31. predpoveď. V minulom podcaste sme sa s Lukášom bavili na tému Pogba a spomenuli sme aj možný počet gólov, ktorý by mohol pri optimálnej forme Pogba streliť. Lukáš hovoril o možných 20, ja o 25, preto vravím, Pogba streliť celkovo v rámci všetkých súťaží aspoň 25 gólov, verím si.
30. predpoveď. Nový projekt, Ligu národov, vyhrajú premiérovo Angličania. Futbal sa zase vráti domov, aj keď len v takejto forme. Ináč, oslovila vás vôbec Liga národov? Mňa ani nie. 29. predpoveď. Najlepším strelcom španielskej La Ligy sa stane Lionel Messi. Tu vsádzam jednoznačne na tutovku, už teraz je ten náskok pomerne veľký. 28. predpoveď. Fotbal netradične bude mať do konca kalendárneho roka 2019 viac ako 70 000 followerov. Máme veľké plány a vy máte čo robiť. 27. predpoveď. Záložník Manchester City, Kevin De Bruyne, zaznamená v tomto kalendárnom roku najviac asistencií spomedzi všetkých hráčov v rámci Top 5 League. 26. Opäť sa bude týkať prestupov, nemecký snajper Timo Werner opustí Lipsko a pripojí sa k družine Jurgena Kloppa. Aj by ste to brali fanúšikovia Liverpoolu, čo? 25. predpoveď. Ernesto Valverde už viac nebude manažerom Barcelony a jeho miesto prevezme kauč Realu Betis Enrique Setién. Predpoveď číslo 24. Marek Hamšík, legenda talianského Neapolu, najlepší strelec, hráč s najväčším počtom zápasov za SSC, sa s Neapolom po tejto sezóne navždy rozlúči. 23. V roku 2020 nás čakajú majstrovstvá Európy. V slovenskej skupine si to o postup rozdajú Chorváti, Maďari, Veľšania a Slováci. Hapalovi zverenci to zvládnu a na majstrovstvá Európy pôjdeme z druhého miesta. Predpoveď číslo 22. Ostaneme pri Eure a rovnako ako Slováci, aj Češi zvládnu postúpiť na majstrovstvá Európy. Rovnako ako my Slováci z druhej priečky. 21. predpoveď. Trafím aspoň 30 predpovedí z 50. Ak nie, tak niečo vymyslíme. 20. predpoveď. Najlepším strelcom anglickej ligy sa stane útočník Tottenhamu Harry Kane. Aubameyanga so Salahom sa mu tak podarí prekonať. 19. predpoveď. Ostávame pri Tottenhame. Jeden z ofenzívnej štvorice, Ali, Kane, Eriksen, Son, Tottenham navždy opustí. Tu som si tým istý a už dupľom, ak by moja predpoveď s trofejou nevyšla. Predpoveď číslo 18. Milan Škriňar, aktuálne najlepší slovenský futbalista a rozhodne borec, ktorý v celkovom poňatí má na to konkurovať aj Hamšíkovi o titul najlepšieho futbalistu modernej éry Slovenska. Opustí Inter Miláno a pripojí sa k absolútnemu futbalovému gigantovi. 17. predpoveď. Trošku jednoznačná, vlastne viac než jednoznačná, PSG vyhraje League One a aby to je trošku zaujímavejšie, tak získa double. Pochybuje tu o tom niekto. Predpoveď číslo 16. Jadon Sancho z Borussia Dortmund získa cenu pre najtalentovanejšieho hráča na svete. Cenu Golden Boya. Predpoveď 15. Taliansku série A zvládne opäť bezkonkurenčne Juventus. Dominancia bude jednoznačná, stará dáma nezaváhala ešte ani raz a preto dodám, že Juventus prehrá v lige maximálne raz. Predpoveď číslo 14. Aspoň na jednom videu, ktoré vytvoríme od 1.1.2019 do 31.12.2019 bude 100 000 pozretí. Zase si dávame poriadne ciele. 13. predpoveď. Po totálnej dominancii Bayernu sa Bundesliga opäť trošku vyrovná a v úvodzovkách znormalizuje. Titul získa Borussia Dortmund. Royce by si to aj zaslúžil. Predpoveď číslo 12. Mauricio Sarri, nový manažer Chelsea, doplatí na nerotáciu Abramoviča, odchody hráčov a na lavičke Chelsea po neuspokojivých výsledkoch skončí v tejto alebo v nasledujúcej sezóne. 11. predpoveď. Európska liga pôjde tento rok do Španielska a kde inde ako zas do Sevilly. Prečo nie, vedie to ich súťaž. Poradím môže miešať ešte aj Arsenal, Chelsea a Neapol, no najviac verím Sevilly. 10. predpoveď. Eden Hazard, jeden z najlepších futbalistov na svete, sa stane hlavným cieľom Florentina Pereza a jeho nového Reálu. Neverím, že tejto ponuke Hazard odolá a tak tvrdím. Eden Hazard sa pripojí k Reálu Madrid. 9. predpoveď. Ostávame pri Reále Madrid, ktorý do novej sezóny určite nepovede Solari, ale Pérez si tam nájde niekoho zdatnejšieho. Koho? To nechám otvorené. Takže Reál s ďalším novým manažérom. 8. predpoveď. Ostaneme pri manažerských zmenách. Ole Gunnar Solskjaer sa nestane novým manažérom United, Ed Woodward ponúkne kontrakt Pochettinovi, ktorý túto výzvu príjme a stane sa tak novým manažérom Červených Diablov. Predpoveď číslo 7. Barcelona to dokáže a stane sa šampiónom La Ligy za sezónu 2018-19. Valverde, ako som už spomínal, podľa mňa ale skončí na lavičke. 6. predpoveď. Párkrát som spomínal prestavbu Realu Madrid, aj napriek tomu, že Luka Modrić získa zlatú loptu a stále bude jej aktuálny držiteľ, madridský celok v lete opustí a zamierí do inej krajiny. 5. predpoveď. Najviac gólov za celý kalendárny rok strelil Lionel Messi. Nezastaviteľný argentínsky útočník nebude mať konkurenciu. Predpoveď číslo 4. Po úspechu Luku Modriča v ankete Zlatá lopta, kedy sa možno konečne docenil aj iný ako len gólový hráč, bude trend pokračovať. A v prvej peťke sa ocitne aj Virgil van Dijk, najlepší stoper na svete.
Navyše, to nebude z pohľadu Van Dijka sezóna bez trofeje. Tretia predpoveď. Áno, konečne to bude ich rok. Liverpool po dlhých rokoch vyhrá Premier League, tento rok to už nepokazia a nepreskočí ani Guardiolova mašina Manchester City. Ak to nedokážu toho roku pri takejto forme, tak už asi nikdy. Predpoveď číslo 2. Víťazom tohtoročnej edície Ligy majstrov sa stane Juventus. Efekt Cristiano Ronaldo bude účinkovať a najprestížnejšia klubová trofej pôjde do Talianska. Kto je vašim favoritom v Lige majstrov? No a posledná, prvá predpoveď. Aj napriek tomu, že Ronaldo bude s Juventusom mega úspešný, zlatú loptu nezíska. Tú šiestu získa iný mimozemšťan, Lionel Messi. Na môj Instagram ste mi písali množstvo predpovedí, a tak pár prečítam. Väčšina z nich sa týkala Ligy majstrov. Podľa Martina Mifeka ju vyhrá Juventus. Dave 443 zastipuje Barcelonu, rovnako si to myslí aj Tada Janku. Užívateľ s menom Napoli Evita išiel do riadnych extrémov a za víťaza Ligy majstrov označil Manchester United. Kámo, toto keď ti vyjde, budeš môj oficiálny bookmaker. Toľko pár vašich predpovedí, vidíte, že sa nás niekedy oplatí sledovať aj na Instagrame. Pevne verím, že sa ti toto netradičné video páčilo, je to taká oddychovka v tomto hektickom období. Určite si toto video uložím a v závere tohto roka aj vyhodnotíme a uvidíme, či som sa svojimi predpovediami trafil. Kľudne si vytvor aj ty svoje predpovede, stačí aj 10 alebo 15, hoď ich do komentu, odlož si screen a na konci roka si to môžeme všetko vyhodnotiť. Moje meno je Vilko a ak sa ti dnešné video plné predpovedí páčilo, nezabudni dať like, ak nás ešte nesleduješ, tak to určite urob, robíme rôzne zaujímavé videá, myslím si, že si každý príde na svoje. A ak chceš vedieť viac, čo chystám a čo mám v pláne, čekuj aj môj Instagram. Hovorím ti nazdar.